Dobrý deň. Jako oni, musím to, normálne rozmýšľam, ako to pekne v úvode povedať. Začnem tak, že oni mi chodia všelijaké replaye, teda, popravde. A replay s nápisom Večerná trojka a ja si hovorím, je to tu. Konečne sa nejaká tá ženská polovička odhodlala, jako hovorí si, určite mám krásny sexy hlas, vy ho počujete, je vám jasné, že to tak je, že je to pravda. Hovorím, konečne to tie ženy proste, už sa to šíri po tom internete, je to tu a dostanem úžasné video. A z Večernej trojky sa vyklul Marty, tuto Ujo Tango a Zloduch, pre istotu. A tá trojka bol König Albert, hovorím, fajn. Tak normálne, hovorím, Marty ma rovno sklamal z úvodu. No strašné volače. Takto ma nalákať a takto, no to je, toto mi nerobte. Tak píšte pekne nadpisy do tých mailov, lebo toto je proste moc. No dobre. Každopádne, prečo vám ukazujem trojku? Len tak. Fakt, len tak. Proste, úplne, mám dobrú náladu, takže budete mať replay s týrom 3, König Albert. Ja inak teraz rozmýšľam, či za čo sa ten Albert vlastne dával. Že či teda, alebo dával, nedával, alebo bol niekde, alebo nebol niekde, lebo je mi to také strašne povedomé, ako keby tá lodička bola v takom tom, ako to povedať, nejakom balíčku, že keď niečo splníte, toto dostanete trojičku a potom nejaká hlavná odmena, bolo niečo iné. Neviem, či bol to zrovna prípad Alberta alebo nie, ale každopádne zábavinda. A bohužiaľ na tom tiere 1, 2, 3, 4 sú tie bitky doplnené botmi, keď je tam málo ľudí, takže áno, je tu nejaký aj ten botík v tejto hre. Sú to aj normálni bežní ľudia, aj keď ako tu fakt toto berte ako čisto for fun, pretože ako tu nemôžete očakávať, vidíš, že proti ide umikaze, kde reálne sedí hráč, len teda ako to povedať slušne. Na tomto tiere tomu nemôžeš ani nadávať, pretože ako to, aj tí boti chodia normálnejšie niekedy. Takže hold. V podstate medzi tým pánom Kuma Berlin a medzi reálnym botom jediný rozdiel bol v tom, že bot tam má dvojbotku pred menom aj za menom. A tento dokonca bol v kane, takže. Takže aspoň je to zábavinda, keď už vám to dávam tier 5 a opečko Kamikaze a podobne. Opečkové lode brutálne a podobné srandy, tak ako proč by ne. A ja musím teda povedať, že včera, keď sme tiež predsa len hrali sme toho, tú novú britskú lineu, aby sme si ukázali tie curving torpeda, teda tie torpeda, ktoré keď vyštartujú spod tej lode, keďže torpedomety to má pod hladinou, tak sme si to ukazovali a tiež som zistil, že aj napriek tomu, že sú tam hráči, tak ako náhľad na teba nabehnú 3 dedečka, tak tá bitevka na tom týre neurobí, ale vážne, že nič. Ja som tam dostával 100 km výkrm od všetkých, to bolo strašné. Jako v noci som sa ešte trošku na to budil celkom spotený, ale ráno už to bolo fajn. No, ani neviem, či mám nejako extra opísať túto bitku, možno to trošku zrýchlim, pretože ako na tej trojke je to proste pomalé, doslova do písmena. A veľmi tu akože sa rozplývať nad tým, jak sa to tu vlastne deje a čo sa tu deje, sa veľmi nedá. Ja teda musím povedať, že jediné, čo mi možno na týchto týroch ako keby vadí vo všeobecnosti na týchto low týroch, je len to, že to, že ti to doplní botov, by mi až tak nevadilo, len musíš rátať s tým, že keď dojdeš do takejto hry, tak tí hráči, ktorí v podstate hrajú proti tebe, a sú to teda hráči, nie boti, hej, tam vidíš, že ten nový je bot, ale hen tá Tatra aj ten Kolberg sú proste hráči, tak práve to býva ten problém, že tí hráči sú väčšinou začiatočníci a tým pádom je to také akože, áno, fajná odreagovanie, keď proste si úplne, že vytočený do vývrtky, niekde z týru 10 alebo z rankedov a podobne a povieš si, že dobre kámo, tak idem si na trojku alebo na dvojku zastrelať alebo na tú peťku vytorpiť niekoho a podobne.
Takže je to ako určite je to for fun, strašný for fun. Len tu sa nedá veľmi hodnotiť, ako keby nečakajte tu nejaký komentár pri takejto hre, že teda budem hovoriť ako pekne strategicky to zahral. Lebo je ako tu polka ľudí má fakt pohyb horší ako tí boti, no. Aj keď tá Tatra vyzerá, že Tatra vedela čo robí, kde ešte ten Kolberg ako veľmi úplne ne. Marty aspoň schválne teda ide po tej Tatra, teda som pochopil, že ten bol ten... Ooo, vidíš, to je torpedka. Ako to nechceš také torpedka dostať, to ti hovorím rovno. Novík na broadside, Tu sa to len vybúchava. A? Novík dead. Je to také, že ako... Čo sa tu vlastne udialo? No bum. Ja. Ono keď to začne padať na tej trojke. To je pekné. Kúkneme zatiaľ skore. Marty 4 kg z ľudí má 1 a Tango nám zomrel. No pekne. No pekne. Tak poď Marty ho trošku zrychlíme. Spravíme už z tej lodičke francúzske konde. Počkej. Ešte rozmýšľam, ako robím zvuk, keď bude brzdiť. Tam už sa blíži. Počkej, jak sa blíži. Veľmi sa blíži, to už dal turbo. Áno, áno. Marty s turbom, výborne. Už máme namerané. Myslím, že mám spobalené úplne presne. Tak rýchlo sa vrátila. Enemáci všetci ostali živí, už sú len čisto hráči. Jen to už nie sú boti. No za to my tam máme bota v Turéne. A neviem, čo je Turéne. Čo je Turéne, prosím ťa? Čo, kam sa to tam... To je bitevka. Tak to bude asi talianská vajno. Aha, tak. Jeden botík dole. Pozri sa, Krížnik Aurora. No jo. To je... Hold. Keď tam zapadne aspoň jedna malá černá, tak to boli. Na týchto týroch jednoznačne áno. Rozmýšľam, čo je ten indefichitable, alebo aká marhala, to bude asi nejaký ten nový Brit, normálne to som si v živote nevidel, ale bude to asi Brit podľa tej stavby lode. Tak, doklepnuté. Kraken doma. Je to tu. A tým by normálne toto video mohlo skončiť, ale... Ako to povedať? Ono to neskončilo Krakenom, že? Marty. Ty si sa proste rozhodol na ten tier 3. Ako, teba museli hodne nahnevať na tom tier 10, alebo čo si hral. Pretože... Ako... Nemá ako tam dojsť poničiť. Chudáci chlapci, expia lode. A dievčatá, myslia si ako pekne sa im hrá, pomaličky sa zoznamujú s tými mapami, rozumieš? A odrazu bum, dojde Marty, aj ho koník Albert. Na čo je toto dobré? My tu čakáme na broadside. To je Aurora číslo 2, ale tentokrát v Azulene, okej. Tak, ja teda... Hore len tak pozerám, tak kill číslo 6. Medaile už sa pomaly prestávajú mestiť na obrazovku. NMAkom ešte dva zostávajú. My sa toto snažíme dobúchať. Momenty, ktoré sú na low tieroch ešte celkom vtipné, sú práve tie, že tie lode tak strašne pomaly nabíjajú. Do toho snad nevyžereš. No dobre. Že tie lode tak strašne pomaly nabíjajú vlastne. A že kým ty fyzicky aj tebe by sa vyotáčali brocať všetci naraz. Tak ty kým to prebiješ a kým sa k tomu dostaneš. Tak akurát máš normálne nervy, že tuto pláva a furt nemám nabité a furt nemám nabité a furt nemám nabité. No jo. Nový britský srandašák. Ukáž sa. Jej.
Pekne. Pekne. Tak keď som povedal, že už sa nemestie medaile na obrazovku, tak... Dobre. Dobre. On tam ešte našiel pre ne miesto. Fajn. Jako neviem, či ti ešte nejaká medaila chýba. Koľko by si to ešte chcel? Normálne. Nenažranec jeden. 36 HPčiek. Pozri sa na ňo. Zloďuch vlaďuch. Dívej sa. Lola, on to vyžral. No ten Marty, to je teda. Chápeš? A presne toto sa udialo. On ti najprv napíše večerná trojka, potom to rozklikneš a uvidíš tam toto. A hovorí si, že tady je niečo špatne. Jako. Ja osobne? dostať video z večernej trojky s nejakými peknými babami, kámo, tak toľko medaily aj ja dám za to video, ale toto je moc. No dobre, Marty sa vyšantil s chlapcami pekne, no. 7 kg, 690 miliónov medaily. Ďako, však dobre, však pre istotu aj na tomto screenshote, že koľko ich tam má. Ešte si aj zarobil dokonca, no čo ti poviem. No tri tri, proste zábavinda. Preto vám hovorím, vždy si musíte v tejto hre nájsť proste ten moment, kde sa viete odreagovať. Ona tá hra sama o sebe není zlá. Tam sa len dejú niekedy veci také, ktoré veľmi nekorešpondujú akože s normálnym myslením, ale... alebo s logickosťou a tak, ale v podstate vždy táto hra ponúkne niekde nejaký ten mod, kde sa dá doslova vyblbnúť, takže treba si nájsť taký ten svoj spôsob vlastnej seba realizácie, aby ste mali radosť z toho, že ste to vôbec zapli. Takže toľko. Toľko motivačné video pre vás na pondelok, som sa rozhodol. Takže Martimu ďakujem, gratulujem k peknému výkonu, určite si sa veľmi snažil a zapotil. Verím tomu, že tvoja stratégia a premyslený pohyb vpred rýchlosťou 12 uzlov bol určite akože neskutočný, áno. A tak. A s ostatnými sa počujeme večer na streame. Čus a papa.